Prosím. Jedna konzerva z Ameriky. Čo v tom je? Žiadna konzerva nemôže byť prázdna. Otvorte to. Je to predpis. Musíte si to otvoriť sama v prítomnosti štátneho orgánu. Orgánu rozumiem. Pozor! Môže to byť jedovatý plyn. Západní diverzanti sú turecky rafinovaní. Ukážte. No jasné, diverzia. Ideologická. Halo, nona láska moja, posielam ti trochu slobodného vzduchu do toho vášho zaprdeného komunizmu. No teda. Ilegálne som emigrovala s Robertom Hefnerom v roku 1978. On skončil sucharinu a ja som študovala filozofiu. Mníchové, Robert šiel zháňať peniaze. Čakala som ho na nádraží, v ten deň sa nevrátil a ani ďalšie dva dni. Pochopila som, že sa na mňa vykašľal a zdrhol do Kanady bezo mňa. 12 rokov som ho nevidela. Zo školy ste ma vyliali ako antisocialistický živel. Zo školy vás vylúčil dekanát, nie my. My sme tu pre niečo celkom iné. Tie fotografie sme urobili z filmu, ktorý sa našiel vo vašom fotoaparáte. Je to podvrh. Žiaden film v ňom nebol, a vy to viete. Ak ma chcete silomocou zavrieť, vyrobíte si hociaké dôkazy. Súdruh Klinec! Pardon! Poďme. Áno. Pracuju ve stranickém sanatóriu. Priatelia, buďme tolerantní. Prosím vás. Ja... Teď sa mluví o zločinci. O komunistech jako o zločinci. Ale všichni nejsou stejní. Ne všichni jsou stejní, kteří jsou stejní jako my. Priatelia, naša revolúcia je zamatová. Slúbili jsme si lásku. Ty jsi komunistka? Mám ráda jednoho muže, oni mu chtějí ublížit. Mali by ti zatliskat za odvahu. Je to úžasné, no. Počkaj, povedať, som, ako sa voláš? Veľmi dojatá, pretože, viete, revolúcia to je... A teraz všetci do Pelecha. Na spánok máte 3 hodiny. Prinies mi dnešné noviny, áno? Milo, musíš si ho dať. Vydržím. Kočky, buďte také dobré, napíšte mi to 5 krát a potom to dajte rozmeriť. Dobre? Počúvaj. Čo povieš na tú blondínu zo stranického sanatória? Ktorú? A tu myslíš tú Češku? Aha, komunistku. A tá nie je červená. Len sa buchla do nejakého papalaša a trochu ju to vzalo. Naša láska, ty už stojím na politike? Iba na politike. Si božská nuda, milujem ťa. Bezpečnosť, otvorte!
zatýkam vás. Čo blázniš? Komunisti to vzdali. Hurá! Bolo to teatrické. Neverím. Hurá! Hej, tu to chytro. Zeme Česká, do Bohu. Zeme Česká, do Bohu. Matka Krovská, blízka robí divobíju. Matka Krovská, blízka robí divobíju. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci odžijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci Je to pravda, že komunizmus je v prdeli? Je to pravda. Vypukla sloboda! Nastáva nový vek! Budúcnosť musíme osláviť nekonvenčne, no? A potom? Potom? Potom sa nasťahuješ ku mne a budeme žiť v poru. Mám pre teba významnú politickú informáciu. Akú? Budeme mať dieťa. Ty? My. A ty si istá, že je so mnou? Ty, Gerázo, nezahrávaj sa so mnou. Poznám jedno bežné ľudské riešenie. Aké? Okay. Zobrať sa. To áno, ale v žiadnom prípade by som ťa nechcel dostať do submisívnej pozície. Myslím na tvoju budúcnosť, no. A to je pre mňa dobré alebo zlé? Tam je. Raz som už manželstvo skúsil. Švenka. Veď vieš. A nechcel by som, aby to skončilo ako s mojou prvou ženou. Hádam, a s ňou nebudeš dávať na jednu úroveň. To nie, ale iba jeden z dvojice môže mať veľké ambície. Chápem. A to si ty. Pozri. Bránili sme sa konvenčným manierom počas totality. Teraz to predsa nebudeme negovať. Áno. Len pár slov do aktuality. Dobrý je deň, pravda, že po voľbách vstúpite na politickú scénu? O akú funkciu ide? Mám byť riaditeľkou bláznice. Je to minister a dvaja členové vlády. Moment, prepáčte. Poď, láska, predstaví si skvelá. Minister? Prajem ti to. Teraz, keď vám už poznávam osobne, dokonca aj vašu prácu. Páči sa. Môžem vám pošepnúť, že ste na post veľvyslankyne. Jediná kandidátka, pani Nona. Ale ja sa na funkciu nehodím, pán minister. Pardon. Dobrý deň. Som doktor Fitzner. Pre priateľov Puca. Teší ma. Vy ste obhajovali veľa pred súdom. Nie, vy ste... Gynekológ. Nebudete nič cítiť, máme na to perfektné vybavenie. Položíte si u mňa... 2 dni? A problém je vyriešený. Ako by ani nikdy bol. Platí? Nemáš cigaretu? Nikde jo. Ak ma naštveš, tak si to dieťa nechám a ty ho nikdy neuvidíš. Pozri sa, dieťa teraz nie je zaujímavé. A čo je zaujímavé? Tvoja kariéra však? No len sa vyfarbí, len to povedz tým svojim sliepkám. Pán William, nie, nedajte sa vyprovokovať. Ona vás ničí, ona... Ty zamatová, počas si to dovolujete? Prestaň, ja ti jednu strelím. Ovládaj sa trochu, už nepí. Ty chudák. To si nemala. My dvaja sme spolu skončili. Raz ťa to bude mrzieť. Tak nech viem prečo.
Urob si v tom jasno, kamarát. Prestaň. Dáš ma na potrat? Alebo spravi zo mňa rúku svojim kamarátom? Len žiadne škandály, pani Lula. Pán minister! Jeli v korení! Pobyty! Blázon! Všetci ste chudáci. Môžete sa súdiť do rytia s vašou politikou. Kariéra! Kamaráti! Frajerky! Zerion! Zerion! Pomôcť vám! Nenávisli! Nenávisli! Spamerci jedni, pustite ma! Proč všechno rozbíjíš, prosím ťa? Zažal nás! To je příšerný. Ja mám byť veľvyslankyňa. Stejne žádná veľvyslankyňa nebudeš. Tobie teče krev. To nebolí. Ja ti to vošetřím. To nebolí. Ticho, nebo tady všechno skutíš. Kde som toto čerto? Á, neboj sa, seš u mne. V lednu přestali topit, tak som si tady postavila stán. No, útulný, viď? Kde mám foťák? Foťák? Tady. Všecko je tady, neboj. Cigarety. Dík. Počúvaj. Čo sa ty tak o mňa staráš? Hm? Zdravotní sestra. Hm? To víš, profesor. Ty si jim ale včera dala masáž. Dizidentko, si na tom stejně jako já. Já jsem se o politiku nikdy nezajímala. Nevěděla jsem ani, kdo je kdo. Hlavně to bylo fuk. Chtěla jsem se vdát a mít hodně dětí. Já jsem vždy pochybovala o všetkom, o čem jsem přemýšlela. A co z toho mám? Na co vždycky říká, že pozor si má dávat ženská. Necháš si ho? Čo ja viem. To je on? Mm. Víš, jak mi říká? Eva. Když se dlouho nevidíme, tak vždycky zařídí, aby mi vlídli v oknem kytky. Růže. Vždycky krásně voní. Červené? Bílý. Ty mám nejradši. On se vůbec ve všem chová jako chlap. Koupil mi tenhle byt, zařízení. Prostě všechno, co tady vidíš. Tomu by som nedala ani na pustom ostrove. William bude administer, vy ministroval a ja ostanem akacá. Kadarbáči, čo by ste robili, keby ste čakali dieťa? Ja? Čaká decko? Pani Nona. Myslím, keby ste boli na mojom mieste. Rozumím. Hodil bych minca. Či padne bohatý, alebo veľký bída. Bola by to silná kniha. A finančne by ťa vytrhla. Bohužiaľ. Chápem. Volal ti Vilo. Ale Nona, čo si o mne myslíš? Veď vieš, politický boom odpadol. Musíme podnikať. Kto by dnes kupoval knihu fotiek z meetingov, čo? Nikto sa nechce obzerať dozadu. Ľudí dnes zaujímajú iné veci. Len sa pozri okolo. Čau, šéfe, balíš? Ahoj. Reklama, sex. Vypukla sloboda. Hm? Nemám strach o teba. Vždy si vedela poradiť. Rozmyslela som si to. Nemôžem si nechať to dieťa. Ty flašky budeme musieť otevřiť venku. Musíš ma opäť zachrániť. To je kvôli sousedce, víš, bývala je vtíka. Mníška? No, myslela som, že sa po revolúcii vrátí do řádu. Ale ona dáva přednost dobrýmu vínu před klášterem. A má uši jako zajíc. Je otevřeno. Kontrola. Počujem hriešné zvuky. Niečo som vám doniesla, Esterka. Kde je ten liek? Tady. No.
Dievčatá, čo to robíte? Veď to je hriech. Vo vesmíre duša hľadá dušu. A tej jednej bude tá nenarodená chýbať. No, vtipe vylez. Lenže čo keď tá duša potom zomrie hladom? O to sa nebojte. Keď Boh dá baránka, dá pre ňoho aj pašu. A možno to bude chlapec. No, určite, když to říká Markitka. Stávejšu. Starý otec, zachránime rodové meno na večné časy. Víno pil aj Ježiš Kristus. Uvidíš, tak nám bude vieštit. Počkajte, január 58, nechajte ma premýšľať. Pes! Vy obe ste sa narodili v znamení psa. Ty, Nula, si sa narodila za temnej noci. Hryzieš, brešeš v mene spravodlivosti. Aj ty si sa narodila ako pes, ale za slniečka si ako mladé štenia. Jedna bez druhej neznamenáte nič, ale spolu. Aj pes muža dá sa naplniť osud ženy. Budete jedávať z jednej misky zlatými príbormi. Pozostalí smútoční hostia. Pred vami leží človek, ktorý neodišiel na druhý svet dobrovoľne. Pýtate sa, prečo volil smrť pred životom? Laco vykonal pre bezpečnosť štátu a vlasti mnoho záslužnej, nezištnej práce. Na miesto uznania pľuvance, urážky a vyhrážky lustráciou. Avšak hrdinovia neumierajú. Boh s tebou, drahý Laco. Premýšľaj, prečo to urobil. Rozhodne nie kvôli tebe. Mal rodinu, ženu, deti. A vydržiaval si aj teba. Kto vie, čo mal na svedomí? Ja som ho miloval. Sprosta, nesprosta! Kvôli postratému Ištebákovi! Čo ti straší vo veži? Otev! Na! Musíš! Všetko von! Poriadne! Musíš poriadne von! Všetko! Musíš! Ja som sa nechtiaľ otráviť, no. A ja som si jednou vzal tabletky na spadí, pretože sa nemohol vstať. Na to stačí jedna. Ideme na to. Dneska je tu starovinec. Usmel. Pozor. Pri vás? Ďakujem. Počkaj, malá. Čo chceš? Daj sem ten film. A na čo ti bude? No dáš sem, zaplatím ti ho. Koľko dáš, čo? Na. To je málo, šéfe. No počkaj, alebo dosť je na hubu, môžeš si vybrať. Mukrajte sa doma. Slobodi. Posteli. Otvor, bohatí! Otvor! Prvé je na otvor, lebo ťa zabijem! Utrieš otvor! O, prepáčte, ale musím ísť von. No raj! Iná zem je iný mrav. Okamžite otvorte dvere! Thank you, sir. Oh, yes. Do čerta! Zajímavý hajzl papír. No,
robíš? Čekám tady na tebe. Stalo sa niečo? Ja sa bojím. Bojíš sa a sedíš tu po tme. Laco neumřel. Žije. Videla som ho. To sa stáva. Ty si myslíš, že som blázen nebo že mám halucinace? Že ty si obesila, měl pohřeb, že nemůže být živej. Ale já jsem ho viděla. Dobré, dobré. Šel s naším primářem po dvorku. Viděla jsem ho tak zblízka, jako teď tebe. Prosím tě, prečo by umíral? A potom se ukazoval. A ještě právě tu. To nemá logiku. Nevím. Mám takový divný tušení. Já jsem ti to neřekla, víš, ale... Laco byl divný člověk. Všechno, co jsem s ním prožila, bylo neskutečný. Přitahovala jsem ho od první chvíle, co u nás ulehl jako pacoš. Cítím se jako v ráji. Hele, rájské jablíčko. Soudruhu, já toho nechám. A před operací vás už nic nezachrání. Evo, nikdy v životě mě nemůže zachránit led. Ale vaše horké srdce. Jsem Ester, ne Eva. Proč mluvíte česky, když jste Slovák? Dobré to. Abyste mi lepší rozumeli. Strašně se mi líbil. Taky možná proto, že jsem ještě nikdy předtím žádného mužského neměla, víš? Pak přišlo takový rozkošný nedorozumění. Byl do mě takovej cvok, že běžný předoperační úkon pokládal Evo, za milostnou přeci. Věděl jsem, že to přijde. Čítal jsem vám to v očích. Evo. Vydržte, nechte toho. To si nechte na jinou. Evo. Já vám teď musím udělat trochu nepříjemnou věc. Ano. Soudruhu, vás to vzrušuje. Nebojte se. Nebojte se, to bude hned. Soudruhu, co mi to děláte? Nevomlívejte. Ale co? Zdálo se, že mu to zůstane na furt. Vypadalo to jako zázrak. Vážený tým stranických chirurgů ho odmítl v této nestoudné pozici operovat a tak jsem se léčby ujala já, pomocná zdravotní sestra. V stranickém sanatoriu se kradlo všechno. Léky, jídlo, ručníky. Noční uklízečce z kuchyně byla jen jablka v zahradě. A tak dramaticky spečetila náš osud. Tenkrát jsem málem uvěřila, že je Laco mrtvý. Neumírej mi, Laco. Neumírej, Laco. Čo sa lakáš, Eva? Hrdinovia predsa neumierajú. Dobre, idem. Dobré ráno, pán. Dobré ránko, pani Nona. Dostali ste balíček. Ďakujem. Dobre ráno, pani Nona. Je to balík. Vidím, že dnes sa budú pacienti utešovať sami. S tým sa skončil. Asi si najdu nieco iného. Priprav sa, nadýchame sa čerstvého vzduchu. Z Japonska? Ty máš teda styky, dezidentko? Hello, bohyňa moja. O chvíľu budeš držať v ruke zázračného vtáka, ako on i ja sa rútim na perutiach svojich túžob k tebe do Európy. Robert. Proč ti říká bohyňa? To je z mytológie. Nona bola jedna z troch bohyň osudu. Spriadala nitky života od začiatku. Jako my dvie. A přitom se pořád jenom hraveme ze sravu. Že jo? Len si lek podvodník. Nás ty svojim vtákom neobjúbíš. Ráni si na chrbát. Tak? Vtáka daj dolu. A eroticky vzdychaj.
se stydím, no. Prosím ťa, na fotke nebude nič vidno. Ak sa hanbíš, tak ti nalejem. Kontrola! Počujem hriešné zvuky. A máme po kšefte. Dievčata nešťastné, čo to robíte? To je hriech. Margitka. To vám nepriniesie šťastie. Dajte si vína. Margitko, nieco nám dlužíš. Minule si začala prorokovať a nedopoviedela si to. Vesmír je v pohybe. Všetko má svoj čas. Pane Bože, ukáž mi tú cestu, kam nás svojim pohybom vedieš, aby sme pochopili svoj osud. Vidím pohyb svetla a tmy. A vidím bohato zdobené steny paláca, podobného medičejskému. A ten palác je plný strieborných melódií. A co dál? Jdeme dál. Margitka. Moja hlava. No hurá, to sme ale zmúdreli. Margitko, skúsme to ešte jednou, ja som vôbec nic nepochopila. Počkaj, zostan tak. Tak, nevieme si to, čo budeme robiť zajtra. Ale ja viem, čo budeme robiť dnes. Tak, hore sa pozri. Panenka Mária. Třeba som židovka. Ester přece je židovský jméno. Všetci sme dietky Božie. Ja ťa aj pokrstím. Laco nevěřil v Boha. Ale ja vím, že je. Že existuje. Kdo by mě jinak chránil? Co si myslíš ty, Nono? Ja neviem. Som síce luteránka, ale kostola som si veľmi neužila. Kúpte si, mladá pani, sväté obrázky, Panenka Mária Lurdská. Prosím? Už zase jen 5 kusů, ta panenka se nějak nelíbí. Co kdyby jsme to zkusili s těma aktama? Já bych se třeba nestyděla. Možná, že bych se na to konto dokonce i vdala. Zasa hrešíte. Žiadne hriechy, Margitka. Víte, čo nás odteraz bude živiť, dámy? Ľudská ješitnosť. Všetko, čo doteraz mali ľudia na fotografii, chcú mať živé, pohyblivé, so zvukom. Ženy, deti, krsty, sobáše. Rozumiete, Margitka? Pohyblivé obrázky. Co? No video. Tady dostaneš kameru z Japonska a ešte polovinu ušetříš. Ty a nevie to nejaký auto. Neboj, znám lidi od spuchu. Chceme jednu videokameru. Áno, akú značku? Panasonic. Chcete otvorenú krabicu alebo originál? Ja by som si ju rada vyskúšala. Nezdržuj, dejte nám originálne zabalenú jednu záruku. Vlastne, prosím vás, nemohla by som ju vyskúšať. Počkej, sa neviete rozhodnúť, príďte inokedy. Ale vieme, vieme, řekla som vám, že chceme originál. Dobre. Tak tu je, prosím. Ďakujem. Záruka jednu. Zaplaťte. Tu máte ešte baterky. Ďakujem. Keby niečo, som tu každý mesiac. Dovi. Ďakujem. Naschledanou. Kľud, kľud, kľud. Teraz prekvapíme Margitu my. No, daj mi ju. Ja. Uvidíme, ako tak sa bude tváriť, keď sa uvidí v telke, prorokyňa jedna. To je hezká. No, opatrne. Je z dreva. Vtipavý les. Drevená. Vraťme sa tam. Chytneme je. Tí na teba čakajú. Kurvy jedny. Sa nenajeme. Ja nepláču pro sebe, ale ako živíme tvýho malýho. Keď dá Boh baránka, dá mu aj nájsť. Baránka. Ja ti to zaplatím. Všechno to tady prodám. I nábytek. A netreba. Vyhrabeme sa z toho. Si hodná. Já nevím, čím to je. A dělám, co dělám. Vždycky je to špatně. Narodila jsem se prostě blbým znamení, no. Nie si sama. A že já se s tím nechválím a nerobím si z toho celý život alibi jako ty. Tiež jsem byla důvěrčivá.
a chcela som veriť na zázraky. Lenže mne každý v živote okašľal, vieš. Chceš počuť, ako som prišla o panenstvo ja? Som neviedela, že tie mužský zahýmaj. Ten chlapec krásne maloval a bol bláznivo ľahkomyselný. Pozeral na svet uhrančivým pohľadom. Celé hodiny som mu čítala knihu o pokusoch Roberta Udena, pretože si zaumienil stať sa iluzionistom. S podobným úspechom predvádza Robert Udin svoj hypnotický sen vo vzduchu. Jedného dňa ma môj chlapec uprostred snívania udrel fľašou po hlave. Chvíľu som nechápala, čo sa stalo. Cítila som strach, ale aj slasť zároveň. Ležela som so zavretými očami a túžila som, aby sa to nikdy neskončilo. Ale on zmizol. Zopakovalo sa to znovu až po rokoch. To už bol sochárom a zbabral mi život. Kdo to zvoní? Kontrola! Á, Magitka. Žiadnu fľašu sme neotvorili. Tento balík pre vás doniesli z toho vášho hnutia. Keď ste tu neboli, je aj z Holandska. Zase zázrak. Zázrak? No poďte, otvoríme ho. Varietný umelec je už v Holandsku. To je urna. On umřel. No akurát. Hello, bohyňa moja. Ako vidíš, som už v Európe. Zem je tu čierna ako na Slovensku, ak ju pokropíš. Bude na svete o zázrak viac. Ten by ma rád rozplakal, podvodník jeden. Raz stačí. Voní. Erotika, decentná erotika. To som ja. To som ja. Moje tělo v květech, ručně kolorované. Prepáče. Nevravela som. Ak ľudia nemajú na oblečenú sveticu, nebudú mať ani na vyzlečenú. Co to vlečeme? No maslo. Ó, pravdický nebo erotický. Podľa toho, čo si s ním natrieš. Maslo! Najlacnejšie maslo po revolúcii. Lacné maslo. Po 14 korún, prosím. Je to výhodný obchod pre všetkých. Morováci nám ho dávajú skoro zadarmo. A Slováci sú šťastní, že je po 14. Keby sme ešte tak nemuseli platiť ten benzín. Měli by sme si dát inzerát na nejakého pořádného chlapáka. Aby sme si konečne užili. No jak si to říká, slastný strán. Ječeli by sme blahem. Bob je najednou. Že jo? Trpaslíci. Hej, mami, čo sa vlečíte? Poďte s nami, vyružíme vás na kurtu, sme prázdni. No poďte s nami, no. No, fakt, bude sranda. Sama si říká, že ušetříme za benzín. Jo. Sa na súde! Ne!
chvíli! Pohni! Pohni z toho ryťo do ryti! Musíme ho dohodiť. Stoj! Stoj, mene zákona! To je súkromný majetok! Chci nás zabiť, spíňa jedna! Čo stojíš, nevidíš, že brzy musíme ju chytiť? Chytro, vylez, stipe. Už ho mám! Dro! Drž! Nepusti! Mám tie najti! Tak vidíš, vtipnej pejsku. Chlapáky už máme za sebou. Dokonca i ječení blahem jsem slyšela. Ty to s tou spravedlností přeháníš. Určité věci treba dovězt do konca. Demokracie sme dnes do štúdia pozvali nášho populárneho politika, aby sa vyjadril k tomuto šokujúcemu smrti. Podívejme sa na našeho tatínka. Na ten už nebude mít ani na učenia. Alimenty. Vy ma poznáte. Teď sme na tom stejne objevili. Veľmi dobre viete, ako som zmýšľal. Snáď je v tom rozdiel. Ale není, pani baronko. Miela si Eštébáka ako ja. Čo som robil počas našej revolúcie. To je neuveriteľné. Moje kontakty so štátnou bezpečnosťou prakticky neboli. Všetko je to svinstvo. Svetol s jedným pracovníkom štátnej bezpečnosti. Pošta. Zase nejaký účet, čo? Nie si zamilovaná. Málo solíš. Robert, ty si sa vrátil. Ako vidíš, čo píšem, aj plním. Prosím ťa, čo znamenajú tie tvoje konzervy? Jednoducho som si myslel, že ti hračky urobia radosť. No tak sa usmej. Toto naše stretnutie som si predstavovala trochu inak. Nehnevaj sa. Vieš tedy, keď si sa mi stratil... Obidvaja sme boli stratení. Wow, ty máš moje torzo. Aký to bol naivný pohľad. Je to bolo všetko smiešné. Ako pre koho? Priznaj sa, že si mi ušiel kvôli babe. Ako by som mohol? Mám len teba. Len teba. 3 dni som ťa čakala na nádraží. Pech, chlapček. Keby si vedel, koľko som na teba myslel. Pane Roberte, na něco jste zapomněl. Čekáme na zázrak. Poplačeme si neskôr. Wow! Wow! Tipe vylez. Amerika, Afrika, paradajka, paprika. No, budeš tu musieť vysadiť celý raj, než ti odpustím. Že sa vráti, s tým som nerátal. Ty si ma na všetko nahovorila. A ty naivný, si veril, že si ma na tom nádraží niekto vyzdvihne, však? To predsa vôbec nejde. Neuvedomuješ si, že si mi vlastne zničil život. Myslel som, že môže žiť aj bezo mňa. Ale Robert... Bola si silnejšia ako ja, vrátila si sa. Ani nevieš, že si na tom oveľa lepšie. Ja som mal strach. Nechaj to tak. Je to už za nami. Pamätáš sa, čo som vždy hovoril? Slobodný človek žije bezstarostne, ako kráľ. Ale zomiera ako žobrák. Sám. Ženatý človek žije ako žobrák, ale zomiera ako kráľ. Obklopený rodinou. A ja som chcel žiť ako kráľ, aj zomrieť ako kráľ. Pravil som si, že sa mi stačí oženiť tesne pred smrťou. A to sa dá, kráľ môj, založiť rodinu tesne pred smrťou. Už nechcem byť kráľ. Chcem mať rodinu a deti! Niečo sa so mnou stalo.
Musím sa nájsť. Tak, ako som našiel teba. Nevydrží na jednom mieste, som tulák. A keď sa zmením, budeš ma mať ešte rada. Moji rodáci, zdravím vás všetkých v mene krajanov, ktorých bieda vyhnala za oceán. Som nadšený vami, moji rodáci. Teším sa, že som vás dvakrát mohol vidieť a pozrieť sa vám do očí. Vám môžem podať ruku a objať vás ako svojich najmilších bratov a sestr. Dúfam, že nevríš tomu, čo o mne píšu. Tie dezinformácie vyšli z hradných kruhov a chcú zdiskreditovať slovenských disidentov pred národom. Aký hrad? Tam sú predsa tvoji kamaráti, nie? Áno. Zdal som sa im príliš silný a populárny. Odkedy si taký veľký Slovák, čo? V kotolni si na mňa tak nepôsobila. Ty tomu nerozumieš, Nona. Situácia je vážna. To dieťa si si mala nechať. A prečo? Bol by som mu dobrým otcom. Opäť jedna dezinformácia. Všetko je okej, poď. Servus, starec. Haj. Kto je to? No, Vilo. Kto? Ale veď sa poznáte, veď je to tvoj kamera. Wow, tá politika mu dala zabrať. Výborne vyzeráš. Ako sa máš, ne? Dobre, a ty? No, to vieš. Doma je doma. No veď, škoda, že si neprišiel skôr. Išlo nám tu okrk. To je život. Poď. Môžeš si vybrať, koho chceš, chlapče, ale len jeden z nás je Adam. Vrátim sa do štátov a usporiadam svoje veci. Všetko predám a prenesiem sem. Hlavne moje sochy. Urobím výstavu. Začneme ich predávať. Do kúpeľov, do podnikov. A tie pôjdu na odbyt ako horúce žemle! Tu? Samozrejme, vieš, čo som všetko vo svete videl, čo som sa tam naučil. Rozumieš? Šťastnú cestu. Wow. A keď sa chceš vrátiť a stať sa žobrákom? Ponáhľaj sa, kráľ môj. A nezabudni, že ja nie som taká silná, ako vyzerá. Ťahu podvodník jeden. Zas som mu naletela. Ako nejaká chudera z mašľov. Mne teda ako podvodník vôbec nepřipadá. Mohol nám tu nechať aspoň pár upočených dolárov. Tak proč si ho trošku nezmáčkla? Lebo som sprostá. A kvôli tomu teď prodávame všechen môj nábytek. A lacovi v obrazi taky. Budeme spať na zemi. Pozor, nech to nemáš. Ty tu máš tajný vchod? Vedle bydlí Margita. Čo? Margita? No. Kontrola! Margitko! Počujem hriešné zvuky. Je, tady som ešte nikdy nebyla. Vy tu chováte mačky? To sú moje deti. Kocúri nebeský, jesejú, nežnú. A predsa ich pán Boh živí. To je miesto ako na nádraží. Ale ja tu mrznem. Nedá sa to vykúriť, dievčatá. To čerta. Keby sme zbúrali hen tú stenu, tak tu vznikne perfektné štúdio, rozumiete? Založíme firmu. Pozor! Robiť firmu, to je hrôza. Ak chce niekto zbohatnúť,
Musí druhý schudobnieť. To je všetko, čo ja mám. Pozrite, nejaké drobné kružence. Margitka, netreba. Vy ste dali firme priestor. Tak sa budem za vás modliť. Aby sme pri tom podnikaní nezišli z cesty cnosti a nezhrešili. A co, když ty cesty sejdeme? Potom vám od Boha vyprosím odpustenie. Platí. To je náš amulet pro štěstí. Mám iné zlaté hodinky. Chcela som ich dať Baránkovi. Ale takto pre neho urobím viac. Môj kocúr! Laco! Biele. Je přece mrtvej. Niekto nás chce vydesiť. Sleduje mne. Veľký duchovia neumierajú. Neumierajú, ale ešte som nepočula, aby hádzali svojim frajerkám kytice cez okno. Zastavte, dievčatá. Zastavte. Kúrite cesty. Vidím plamene pekelné. Satanáši! Počkám vás. Musím. Za chvíli jsme zpátky. Kde máme auto? Co? Tu sme zaparkovali. V Tepeve les. Do čerta, kde je auto? Margita! Margita! Kde je auto? Auto? Prečo si v ňom nezostala? Kde je tvý prorocký videní? Ja som zaspala. Mala som živý sen. Vesmír sa otvoril. Prišli dvaja. Archaniel Gabriel a Rafael. Dvihli ma ako pierko. A ja som letela. Za to my sme dolítali. Mala som auto. Mala som nábytek. A budem mať dieťa. Odpustite mi. Mali by ste sa vrátiť do kláštora, Margitka. Váš rád už obnovený. Tam už nemôžem. Nie som toho hodná. Mala som práve 19 rokov, keď ma za trest strčí do starej fabriky. Tak čo? Nevesta Ježišova, už ťa prefikol Pilát Ponský. Pilát bol skladník, z ktorého všetky mníšky mali strach. Pochválen pán Pilát, máte mi dať takýto šroubík. Maličky, väčší by si nechcela. Napísa. Ďakujem, nepijem. Ty máš asi pekné vlasy, ukáž. Nie, odstup, Satan! Ty veríš na diabla? Videla si ho už niekedy?
Videla si ho už? Že nie? Tak ja ti ho ukážem. Oh, aká si pekná. Ten zlatý znesvetil moje telo. Svojimi pazúrmi mi vyril diabolské znamenie. Ach, pozrite, prečo už nemôžem nazad do kláštora? Nic tam není. Bože môj, si slepá. Tie znamenia ma ustavične pália. Už nie som nevesta Kristova. A musím ostať navždy s vami. A modliť sa za naše hriechy. Boh priviedol na svet svetice aj kurvy. Kde je napísané, ktoré z nich máme byť my? Hej, tu! Tu, hore! Hej! Peknú ženu a deti. Prasa. Kiuk, kiuk. Baby, I love you. Onkel Hardy, oh, you teach you something. Maybe. We are ready. You can have your bath, yes. So, my máme rádi sex so všetkým. Papa. Chytro, vypni telefon. Do čerta, kam dal ty prachy? Kolo, tak nemá nic. Tu sú. Jo, je tam něco? Šeky. Karty. Je, Alžběta Libri. Kľúče od voza. Auto za autom. Veci sa dali do pohybu. Jedna nahrádza druhú. A ide sa nakupovať. Som sa vedela modliť celý deň. A viete, že som aj spievala? Aleluja! Aleluja! Pekne, Margitka, pekne. Aj holúby sa plašia. Kto zbožne spieva, ten sa modlí dvojnásobne. To sme. Vy ste minuli všetky peniaze.
šanci. Ani šiling, Margitko. Věci se k nám vrátili sami. No, no. Presně podle vašeho proroctva. We are in a hurry, I'm sorry. Thank you very much. You are very nice, thank you. Jo, co jsi mu řekla? Všetky darčeky musíme odniesť rodine, ktorá býva nedaleko, jasné? Co sme ešte řekla? Nič. To vás objemení všetky oleje a brzdové obloženie. Thank you. You are marvelous. Domov pôjdeme cez Čechy. U nás by to mohlo byť horúce. Ako to tu ľudia čudne rozprávajú, to sme zasa vo Viedni. Kde pak, Margitko, ste u nás v Praze? No, tu majú Česi ukryté kráľovské klenoty, Margitka. To ich idete šlohnúť. A môžete klidne ísť. Dávajte na seba pozor, moje mačiatka. Tak, a kryžiček. A pusinku. Budem tu na vás čakať. Uvidíme sa večer, Margitka. Láska, Bože, láska, kde ťa ľudia berú? Co tu děláte, Dury? Tohle je náš rajon. Jak rajon? Zavri hubu a staraj sa o seba, áno. Jaká lahodná ze Slovenska. Áno, v Bratislavy. No jo, do tých prdel nepřijde žádnej slušnej cizinec. A pak nám vyžírají kšefty. Vtipe, vylez! Jestli obě nezmizíte šlapat vodu do toho vášho Dunaja, tak vám rozkopem prdel! Mazejte, nebo si vás nenecháme. Jak to, že je pustili a nás tady držej? Veď si to počula, dámy sú ze Slovenska. Kurvy jedne. Ach, to sa dalo čakať. Dnes nás to vyjde draho. Chudáček, Margita. Co bude bez nás dělat? Nič. Bude sa modliť. To ráno. Ten má dobrý kalhoty. Prosím ťa. Buď už ticho. Je špatně. Netřeba plakat, ty pustí. Já horší. Naložit to avionu a domů. Tam hlad, tam slíp. Co jsi urobil? Nic. To naši dva byli u hospody a tam domácí kluci a křičeli Vietnamci domů. Všichni musí do Vietnamu, aj ten, kdo tepil. No vidíš. Kurvy vždy vyhrajú nad poctivosťou. A potom, že naše národy nemajú nič spoločného. No. S tým treba niečo urobiť. Netreba. Už je rozsudek. Všichni sme nežadúci osoby. Mm. To by chcelo dobrý skutok, nie? Ale ne. 8, 9, 10... Ja som Ailang Se Kyung Chi Shun Labu Dai Saigon. Chci to Viedne. Tam mám mnoho prací. Do Viedne? Tak to si chytil správny vlak. Bratislava, to už je vlastne Viedne. Schovaj sa. Ale to sú Rusy. Rozumím, ja tady není. No čo je, čo chcete? U nás za rúže, dievočky. Nenadávam. Jaký rúže? Sme tri.
A ružie je dle vašej bezápasnosti. Oni majú zbrane. Ale to je normálna raketová pištoľ. Skutočnú pištoľ nemáte? Táto mi je na nič. Dá, pani majú. Dávaj. Co s tým? Všetko je v pohybe, ako hovorí Margita. Aspoň budeme istejší. Хорошая машина. Настойте, молоденцы. Вот и это то-то-то сувенир для вас. Это оружие советское. Я тебе дам. А вот это сувенир для вас. А, донкешьян. Спасибо. Сувенир. Ой, посмотри, быстрее, пошли, пошли, быстрее. Myslím, že jsem ho znovu viděla. Aha, Laca v bílém obleku? Ne, v uniformě. Čo? Jo, oni. Tady, tady byli. Kam se propadli? To se nám všetko snívá. Vojaci, zbraně, celý život. Kuri chabo. Urich atuado ese meno genu y me le juelom boire fría gofen. Tu reklamu už asi nestihnem. Psst. Je to na opačným konci města. Bol som neverec. Až v decembri 26. sa mi zjavil Boh. A ja som to povedal všetko panu farárovi a pan farár mi povedal. Vystrúhaj, Mišu, pekný kostol zo dreva a vyberaj do neho na Boží dom. Ďakujem. Od tej doby ja žijem zbožne a na tú cestu volám i vás. Prispejte aj vy, aby vám vaše hriechy boli odpustené. Tu je moja adresa. Tak dáte nám 700 korún a kazeta je vaša. Veď ja iba začínam. Až zarobím, rád vám zaplatím. Moment. Moment, počkajte. No. A čo peniaze? Tu je moja adresa. To sa mi snad zdá, dej mi facku. Keď človek strieda hriešne činy s dobrými skutkami, aj Boh do neho rád investuje. Ale drevená kamera. Zobleč sa. Co? Zobleč sa. To nemyslíš vážne. Pojím, všetko vo vesmíre sa raz stretne. Naše ťažko zarobené peniaze sú na rozsah. Ha ha ha!
Hľadaj, nejaké peniaze musí mať. Hidle, odrečí sa! Ha! Tak čo? Nic, človeče, nic. Zase pech. Počkaj. Počkaj, tak je. Poď sa. Šívaný. Kurník, zaseklo sa to. Poď. Jo. Počkajte, kurvy rakúske kapitalistické. Ja si vás nájdem. Co s tím ruským králem? Zahoď ho, aj tak nepúkuje. Chytaj. Čau. Je mi ťa ľúto, brachu, ale musí to byť. Život je taký. Kolik toho máme? Čo ja viem, 25? 40! Čo? Tak naši chce zmieniť. To je... Sme milionářky! Milionářky zázrak! Biblický zázrak. Tak, tu je 10 tisíc, v korunách 4 milióna. Toto bude náš fond pre spoločné podnikanie. Nazvime ho Federál. A toto bude pre každú zvlášť. Počkej, počkej, aby to bolo spravedlivý. Ja financujú Margitu a ty seš sama. Ja zase financujú svojho Beránka, na to si zabudla. Takže sme tiež dvaja, hm? Sorry, maminko. Musíme byť rozumní. Když jde o prachy, neznám bratra. Ach, z toho bohatstva ide na mňa úzkosť. Ale už sa v tom vezieme. Já se těším, jak budem chodit po obchodech a kupovat si krásné věci. Že jo? Že to vykecáš. Dovol. Nesmíš o tom nikomu ani len pípnout. Ani Margitě, rozumíš? Já už mám vyhlídnutý nový šaty. Ty je prachy ještě smrdí cintorínou. Pavlička, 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 Pavlička. A bliká na nás. Pridaj. Co když je to von? To? No ten vexlák, přišel si pro peníze. Ale prosím tě. Prečo odo mňa utekáte, chlapci? Radšej mi pomôžte. Blázon, ty si nás vyľakal. Co to vezeš? Krehký tovar, horúce žemle. Prišiel som, ako som povedal. Som charakter, nie? Ty čakáš dieťa? Wow! To musíme osláviť. Wow! Prosím, Šemla. Ďakujem ti, chlapče. Ne, ne. Ja ne chlapče, ja 32 roky. Ďakujem, 32 roky. Saigon je jedinej mužskej v našej firmne. Ha! Wow! Ha-ha! Horúce žemle. To sú tvary. Čo vidíš? Nič. Žena?
a dieťa. Nič nevidíš? Cítiš? Zlaté hodinky. No nie celkom, ale vyzerajú tak. Na prvý pohľad to nikto nerozozná. Z pravýho zlata by byli lepší. Áno. To je preca jedno, nie? Sú krásne, ďakujem ti. Roberte, přece nám nechceš namluviť, že nejseš bohatý, když seš Američan. Skutočný milionár peniaze nerozdáva. Keby svoje peniaze rozdal, chudobným by nepomohol a sám by sa stal chudobným. Keby nebolo bohatých, chudobní by stratili ilúzie o bohatstve a to by bol zločin. Ich život by bol zrazu bezfarebný, bez snov. Ja mám chud na niečo kyslé. Á, zázrak. Tak hádajte, chlapci, čo v nej je? Nebe. Radšej jedlo. Penis. Teda 32 roky. Margitko, ešte ste nic nevieštila našemu cestovateli. Ja už nechcem. Už sa mi z tej hlavy stratil aj obraz, aj zvuk, aj všetky kanály. Ani netušíte, aké ťažké je vymodliť cudzie hriech. Zázraky sa minuli, zostali uhorky. Je to trápne, ale stalo sa. Chceš povedať, že si na mňa 12 rokov čakala? Nevedela som, že sa vrátiš. Príde chvíľa, keď sa treba rozhodnúť. A nie za to následky. Nechala som si to dieťa, lebo som nechcela byť sama. Je to pre teba taká neprekonateľná prekážka. Ale to dieťa je tak tvoje. Moje? Lebo som preto myslela na teba. Mám ho dať preč. Ten Vilo! Dobre si ho obzri. Možno, že ho vidíš posledný krát. Wow! Za 9-ročného chlapca. Predstav si, nejaký neznámy deduško vymámil od neho bicykel a zmizol. No to sú ľudia. Chudák kluk. Ten už nikdy neuvieří dospielým. Chcelo by to dobrý skutok. Čo povieš, Saigon? Kúpime mu ho, hm? Správni milionáři mají šetřit. Slyšela si. Stačí. Ale, ale. Kedy si lutovala ľudí a nie peniaze. Lepší je být bohatý a zdravý, než chudý a nemocný. Si šikovný 32 roky. Ty by si mohol malovať aj skutočné bankovky. Penis papíru? To panka postá. Je radšej utela čelestý penis. Vyzerá to tu. Ako by ste už tie peniaze tlačili? Robert! Tu som. Pozri, brána nádeje. Nesiem mu naspäť. Takto som dopadol. Tu nikto nevie, čo vo svete beží. Štátnu zákazku nedostaneš, ústredný výbor nie. Tu sa nikde nedovoláš. Každá búdka je rozbitá. Zrazu je to všetko takto naopak. Aj keby si chcela, nevieš, kde máš udať. Ty sa sťahuješ? Áno. K vám. Robert. Ty podvodník. Stále ma iba napínaš. Kedy už dostaneš rozum? Najprv spustíme propagáciu firmy. Potom začneme podnikať vo veľkom. Ako zoznamovacia kancelária. My s Nonou sme ochotní do toho rád všechno. Ale není to málo.
Nápad to nie je zlý. Ale podnikať musíme vonku. Napríklad v Kanade. Tu neprerazíme. Musíme vymyslieť niečo nové. Napríklad každý Slovák žijúci v Amerike potrebuje poriadnu ženu. Slovenku. Čech? Češku. To je naša šanca. V tom budeme prví. Za morom žije viac Slovákov ako tu doma. Nechce si se mnou zatrcať. No poď. No tak poď. Nechaj ju, nevidíš, že nechce? Urob si to dneska sám. No, ty si tuším iniciativne. Počúvaj. Bolo ti za komunistov zle. Mal si meso každý deň. Mal si robotu. Mohol si si v práci vypiť a nikto ťa za to nevyhacoval. No a teraz už nemám za čo. Připevý les. Češka, zaplať. A ja ti za to urobím také bojačo, že si v Čechách ešte nezažila. Děkuju, ale ja už som jednoho eštéváka mňa. To by sa vám hodilo. Hádzať všetkých do jedného vreca. Ježiš, aj mňa Slováka. Ja vám poviem, to je strašné, ako sa tu slope. Ne. Poď. Ďakujem. A ty neprestaneš, kamarát, kým ti niekto raz nedá poriadnu po papuli. Ona. Neučekajte. Národ si vás zapamätá. Už nám nebudete podkurovať v kotolniach. Haló, Amerika, vítaj znovu u nás, Amerika jediná, Amerika. Ba, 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 tak to by stačilo. Dievčatá. Bol som dobrý, čo? Dúfam, že ma predáte. Špica, dve. Uvidíme. Já bych se taky ráda seznámila, ale neumím zpívat. Každý má nějaké nadaně. Každý. Umím léčit mužský. Nejseš nemocný? Ako vidíš, ještě neumírám. Povedal jsem usmívat se, děvčata. Nastrihla by som to v tomto detaile. Jeden človek, dve letenky. Prosím ťa, čo ty vlastne chce? Vystúpať z cirkusu alebo si nájsť nevestu? Škrtnúť? No dobre, tak ho škrtnem. Ste, prosím ťa, Robert berie na mňa ohľad a ty ako žena mi tu stále dymíš. Choď vedľa. Ono, choď vedľa. Ja sa učím, víš? Ona sa učí, víš? Saigon, ty nespíš? Nie, robím penis železný. Si umelec. Potom tebe dám i tvoj beranek. Pekné. Vám díky za moje svoboda. Ja udelať penis, moc. A pak odísť. Ty chceš odísť? Nepáči sa ti u nás? Ja, malý, žltý, mne smutno za mojimi bratmi, ve vidno. Nebuď smutný. Ale veď ja nemám nič proti Čechom. Ale prečo nikto v Európe nič nevie o Slovensku? Všade len samé Čeko, Čeko, Čeko. Ale ako sa chceme dohodnúť s národmi, ktorým vôbec nerozumieme, keď sa nevieme dohodnúť s Čechmi? Byť Slovákom ešte nič neznamená. Vo svete sa musíme presadiť svojimi schopnosťami. Ale áno, veď my sme múdry a pracovitý národ. A čo nevidieť, budeme aj svetoví, aj bohatí. Juka, ale ako chcete zbohatnúť, ak nie svojou prácou? Pozrite sa, čo ste zo mňa urobili. No. S kým vy vlastne držíte? S Čechmi? To ste vedľa, pani. Češka som ja. A víte, že Jánošikov deda pocházel z Prahy? A že jeho rodičia boli Židia. To neviete, Julka? Von! Von! Povedala som von!
Teda, Slováci by to ďalej dotiahli, keby neboli také špiny judárske. Von! Až mi slovlasy. Von! Až mi slovlasy. Špina, zapičená! Vypadnite von, tam daj sem tie natačky. Von! Tak poďte preč. Granáty sme mieli vzít víc. Teď by sa nám ľudia sú agresívni ako zvieratá, keď majú strach. Čeho sa bojí? A možno chudoby. Tej sa bojí každý. Videla som mela prstenu. Prispejte na odpustenie hriechov. Je za nami. Kdo? Tá holička? Ale nie, ten vexlák, čo sme ho obrali. Koza, neobzeraj sa. Co se mnou? Umeš si s matkou. Nemôže nás poznať, kvôli tomu sme si zmienili vlasy. Doviedne ťa prepáčujem, ale tých svojich si potom musíš hľadať sám, áno? Rozumím. Spojem. Margita, ja nezapomenout. Keď urobiť penis, tak ja vrátim. Tak sa mne išlo ťasku. Vieš? Saigon, veľmi si nám pomohol. Neboj sa, všetko dobre dopadne. A nezabudni, že pod jedlom máš peniaze. Hm? Ďakujem. Ty hodná, nono, všetci. No poď, lebo sa rozplačem aj ja. A na colnici nič nehovor. Ja vytiahnem Margitin pas a ty sa len tiško modli, ha? Rozumím. Očenák, posvíci. Horúte žemle. Posvíci, kedy si... Posvíci, kedy si na nebe, si kráľovstvo. Myseľ od hriechov. Ja neviem. Tu sme kedysi spolu začínali. Pamätáš sa, bohyňa moja? Áno, áno, ale čo to robia tí ľudia? Zmývajú zo seba špinu. Toto je očistec všetkých hriešných Slovákov. Nechceš sa vykúpať aj ty? Som len obyčajný človek. Mňa sa politika nedotkla. Nikto nemá nevinnú dušu. Očistíme ju. Prečo majú všetci kosy? My sme predsa pracovitý národ. Nelákaj sa. Je to priateľ, to je priateľky. A ten? Ten? Ten je zasa môj a ja som tvoj. Všetci sme tu jedna veľká rodina. Spýtaj sa ho, prečo nám hádže cez okno do bytu kvety? Myslíš biele rúže, ale tie ti predsa hádžem ja. Minule som ti hodil bombonieru. Prečo to robíš? Prečo to robím? Mám ťa rád, Nona. Nepočujem. Mám ťa rád, Nona. Nepočujem ťa. Zalehlo ti v ušiach. Strci prst do ucha. Prst. Ja sa nestydím. Teď som hezká. Cítiš? Cítim. A jak? Počkaj. Len do toho. Kde si? Á, to sa nám to zobudil. Toto. Robíme kazetu. A na čo? Na zoznámenie. Vieš, že chce bohatého Kanaďana. Kanaďana? Ester.
Nona, počkaj. Nona, nerozsol škandál. To nič, ja viem to. Gazeta. Ty si mi chcela povedať niečo úplne iného. Už som ako ten pes, ktorý sa narodil v noci, každého podozrieva. Strácam tu pocit domova. Neviem, či si urobil dobre, že si sa vrátil. Keď som sem prichádzal, ani ma nenapadlo, že práve teraz je tá doba, keď tu treba byť. Mýliš sa, Robert. Teraz je práve tá doba, kedy treba emigrovať. Už si ma raz prehovorila, ty si ostala doma, ja som na to doplatil. Chcem žiť normálny život bez obav, že mi ho niekto zničí. Ty ešte stále môžeš snívať, že niekde odídeš, bude sa mať lepšie. Ale ja som túto ilúziu stratil. Pred nešťastím sa nedá Nona emigrovať. Aj v Amerike sú ľudia nešťastní. A kam majú odísť? Ja sa to dusím. Mám strach. Robert. Prosím ťa, poďme odtiaľto. Na čo nám je demokracia, keď nemáme na chleba? Na čo sú otvorené hranice, keď máme holý zadok? Nebojujem sa proti komunizmu na to, aby som žil v novej totalite. My si chceme a vieme vládnuť sami, podľa vlastného rozumu. A nikto cudzí nám nebude nič diktovať. Slováci, slovenský náš národ. Áno, ja verím pánu Klincovi. Po stáročia týraní Maďarmi. Myslí to sami dobre. Skúšaný Bohom sa konečne zobuď. To je preklad. Čo? My sa poznáme. Toto je jeden z nich, zradca, čo pluje na vlastný národ. Tak mu ti dám popisku, že ti sa ten oto vybije. Žente ho, žente ho! Všetci muži sú zbabelí. Ester, to si ty? Trochu sa to skomplikovalo, vrátime sa neskôr. Chceš mluviť s Robertem? Práve sa vrátil. On už je doma. Daj mi ho. Ona. Už sa opakuješ, ty podvodník. Zase si mi ušiel. Chcem ti len povedať, že si mala pravdu. Ako vždy. Teraz je čas, keď treba emigrovať. No, o tom si pohovoríme neskôr. A rozmýšľaj, čo mi povieš. Musí to byť geniálna výhovorka. Dávaj na seba pozor. Vieš, že sa nesmieš rozčuľovať. Dobre, vezmem si taxík. Ale strhnem ti to z platu. Haló? Wow! Robert! Horúce žemle prišli! Robert! V tipe vylez! A čo ste tu robili, že je to taký bordel? Margita. Margita! Všetko má svoj čas. Ešte žijem. No, ale láska byla silnější jako my.
Bože, podaj mi ruku a zhasni. Vo tme uvidím tvoj obraz jasne. Can I have a seat, please? Of course. Thanks. Margita měla pravdu. Nikdy se nerozejdeme. No, no. Přišla jsi sami pochválit? No, no, mě se po tobě strašně stejskalo. Beriem na vědomí, ale nejsem zvedavá. No, no, já jsem přijela jenom kvůli tobě! Mám tě zabít. Aby jsem se tě zbavila. Tak si posluš. My jsme tě nechtěli obrát, ty špina. Slyšíš? Robert říkal, že ti potom všecko vrátíme. Ty špina jedna, špinavá. Nech toho! No, na čo jsi se sem dotrepala? No, nechci. Na čo jsi se sem dotrepala? To jsi zapomněla, kdo mu vyžvanil, že máme prachy. Ty jsi byla první, kdo s ním chtěl zdrhnout. Takže já jsem teda všetkým na mě. Já, lebo já jsem ti ukradla chlapa a i majetok. Já jsem tě ani posrat tu kameru nenechala, čo? Nech to. Já. No, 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 no. Vždyť já jsem se přijela vybrečet. Ale, fajn. Tak se vybreč. No, no. Vždyť to byl podvodník. Mě všecko sebral. Okradl mě stejně jako tebe. No, no, kdyby jsi věděla, co mě to dalo úsilí, když jsem si vydělala na cestu sem. Nerev. On ti zdrhol a nič ti nenechal? Ale jo, nechal. Koukni. Toto je naše rodinné sídlo. 200 rokov tu bola naša rodina a potom sklad zeleniny. Malinko to dáme do pucu a uděláme z toho hotel. Prosím ťa, hotel. Čiapku! Margitka, pozrite, kto prišiel. Pořád se modlí. Nemôže zomrieť, kým vraj nevymodlí naše hriechy. To bude na světě nejmín 100 let. Já jsem si říkala, že Robert je pro mě šance. Že konečně chytím štěstí za pačesy.
A vidíš, jak som dopadla. Chlapi sú šťastní iba vtedy, keď po niečom túžia. Kým to nemajú. Boli sme choré z chudoby, ustráchané zo života. Chceli sme dať vesmír do pohybu. A on sa pohol. Zlodej okradol zlodeja. Všetko sa v živote vracia, Ester. Aj hriech, aj dobrý skutok. To si tu rozprával o hriechu. No, to musím skontrolovať. Něco jsem vám přivezla. No, pozri, pravý italský. Z letiště. Sluníčko v bublinách. Bublinky. Saigon je tu. Ano. Saigon. Já vás dlouho hledám. Já být bohatý a vy být bohatý. Budeme mít moc peněz. Že by sme mi smoliarky pohádli proti svojej vôli. A tvrdý. Ale Saigon. Veď tá pečka je naopak. Naozaj. Ale som hezky. Všetko je doslova tak, ako som predpovedala. Usmívať se. Nemáš chuť začať život znova? Mám. Sme bohatí a zdraví, ako Adam a Eva v ráji. Až na to, že nemáme prachy. Poď, budeme pať. Najväčšie šťastie je, keď správne veci prichádzajú v správny čas. Pozrite, čo dobrého som vám navarila. Deti potrebujú otca. Volám Robert. A ty? Hop. A ja som Robert. Budeme kamoši. Ty máš bielý nos. A ty máš červený. To je tvoja konzerva. Otvor ju. Keď uhádneš, čo v nej je. Horúci z žemle. Nie. Možno, že sú tam naše duše. Otvor to. Áno. Ale až po večeri. Že? Keby sme tú konzervu teraz otvorili, rozleteli by sa duše po svete ako vtáci. A nikdy viac sa nestretli. Mňam. A tak sa aj radšej nikdy nedotkneme. Vchádzam, keď dávno spíš a čakám tam, kam netrafíš. Som maniel s tvárou Mefista, čo stále, stále nepristála, tak snívaj, snívaj, kým sa tá. Lákam ťa viac, než hriech mám, tisíc rokov meškanie. Často strácam adresy a telefón vždy sa vesí ma tak. Máme tak málo dní, nestrácaj ich čakaní, máme
snívaj, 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 kým sa ptám. Snívaj, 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 kým sa ptám.